Tá si s tebou teda užila, čo? Ale čo si? Veď som bola viac na zemi ako na kolesiach. Pamätáš sa, keď som si rozbila hlavu? Ešte by som tu mala mať jazvu, počkaj. A, tu je. Áno. Naozaj. Je tam? Mhm, áno, veď vtedy vlastne ešte neboli povinné helmy. Mm. Dokonca ani pre také dreva, ako si bola ty. Hej, ako keby ty si bol lepší. Mal si na sebe prílbu a na nej si mal prilepené lepiacou páskou okuliare. No veď, najväčší pako v dedine, nie? Bože, keď si spomeniem, aký sme boli nemožní, tak si myslím, že sme ešte celkom dobre dopadli. To je pravda. Mm. No dobre, že si ju vytiahol. Naozaj, teraz by som to už mala zvládnuť. Áno, to by si mala, to by si mala. Aj keď bude na nej treba opraviť a dokúpiť takmer všetko, potrvá to. Takže si na nej tak skoro nezajazdím? Mm. Možno Niko bude mať nejaké súčiastky. Skočím k nemu, je to len pol hoďka. Tak poďme. Spolu? Jasné. Poď.